Ale to bolo ochlpába. No, to teda bolo. Ja som myslela, že ma tá drabula drapla. No, ja sa nebala, ja by som mu nabila jak kukonieca. Víš vôbec, do čoho ideš, Arpi? Však zbojníci potrebujú silného, rozhodného a brutálne trénovaného vodcu. Žiadneho uplakánka. Ale však ja mala natrénovaná. Kuťaka, ký každého ráno za mňa nabehala 15 kiláka. On si dala takto ruke na bradavka, on bežala jak strnčaba, jak Emila Zátopka. Takto bežala, takto bež. Čo len z tohto bude? Zatočila hlavu. Zrovna zajtra, keď máme previerky fyzickej zdatnosti. Očera. Musím niečo vymyslieť. Dobre, daj si túto šatku na oči, nech nevieš, kde je základný tábor. Chyť toto. Tak. A vykroť smelo do novej budúcnosti. Počkaj. Poď. Smelo. Smelo. Mávali sa na to. Smelo.